Chceš vložiť svoje auto do podnikania a vyplatí sa ti to? Ahoj, zdraví ťa Danka Gavláková a dnes ti poviem, ako to s autom v podnikaní vlastne je. Pri zisťovaní, či je auto vhodné vložiť do podnikania, je dôležité vedieť, či si fyzická alebo právnická osoba a taktiež, či si pláca alebo nepláca DPH. Ak si živnostník a v podnikaní používaš reálne výdavky, auto sa ti oplatí dať do podnikania vždy, bez ohľadu na to, či si pláca alebo nepláca DPH, pretože si takto môžeš navýšiť náklady minimálne o 60 000 korún českých za rok. Si osoba samostatne zárobkovo činná, pláca DPH a v podnikaní uplatňuješ paušálne výdavky? V tomto prípade sa ti auto v podnikaní oplatí len vtedy, ak DPH z dokladov za pohonné hmoty je vyššie než daň z motorových vozidiel, ktorú musíš za auto v podnikaní zaplatiť. Ak si živnostník, v podnikaní uplatňuješ paušálne výdavky a si nepláca DPH, auto v podnikaní sa ti nevyplatí nikdy. Nevyužiješ reálne náklady na auto a navyše zaplatíš daň z motorových vozidiel. Čo sa týka právnickej osoby, napríklad SROčka, je jedno, či je plácom alebo neplácom DPH, auto v podnikaní SRO sa oplatí vždy, pretože si zníži daňovú povinnosť skutočnými nákladmi alebo paušálom na auto. Paušál je veľmi obľúbený nástroj uplatňovania výdavkov na auto. Ako funguje? Ak auto používaš len pre podnikanie, mesačne si môžeš uplatniť paušálne výdavky 5 000 korún. Ak však auto používaš aj pre súkromné účely, mesačné paušálne výdavky sú 4 000 korún, pričom aj výdavky na opravu a údržbu, odpisy, poistné a ostatné výdavky spojené s autom môžeš uplatniť len vo výške 80%. Najväčšie výhody použitia paušálu sú jeho nízka administratívna náročnosť, doklady na pohonné hmoty nie sú potrebné a nie je nutné viesť knihu jazd. Pozor, paušál na auto je však možné uplatniť maximálne na 3 autá. Z toho len jedno môže byť použité aj pre súkromné účely. Paušál na auto môžeme uplatniť u vlastného vozidla alebo vozidla prenajatého. Ak máme auto bezplatne požičané alebo uplatňujeme výdavky percentom z príjmu, paušál na auto použiť nemôžeme. Verím, že ti toto video pomohlo a už vieš, či máš alebo nemáš dať svoje auto do podnikania. Teším sa pri ďalšom videu a nezabudni, že sme spolu na stejnej lodi.